Čaute všetci, ráno vstávame a snažíme sa dokončiť. A dneska končí Iron Baňa. Máme nejaký... nejaká pošta. Čo to bude? Dúfam, že elektrina. Comprehensive Cutter. Všetko dobré, len... nemáme. No, poďme na to. Prečo máme tak málo steel plates? Moment. Niečo tu nesedí. Nie. Že by tu? Dobre, takto. Tak. Ešte raz. Bol som neschopný. Tak. Tak a ešte... toto nemáme. To bude problém. Prečo to nefungovalo? Môžeme zobrať koňa? Môžeme. No, Higgins. Čakaj. Accept. A toto je čo? Dvakrát blunder. Dobre, zoberieme pre ňu. Neviem, či dokážem postaviť Fluffy Pendants. A máme ďalší quest. Máme čas. Hey Builder, you seem like a pretty social type. What do you say? Got a few moments to help out your old pal Albert? Ahoj, staviteľ. Vyzeráš ako dobrý sociálny typ, čo povieš na to? Daj pár momentov tomuto chlapíkovi, Albertovi. Great, that's great. I knew I could count on you. So, look, here's the situation. Skvelé. Vedel som, že sa na teba budem spoľahnúť, takže pozeraj na moju situáciu. You know Gust, right? Tall guy, long hair, standoffish. He and I go way back, which is part of why I moved to Porsche to open ANG Construction. Well, Gust has this sister, Ginger, and she's a once-in-a-lifetime beauty, a truly stunning girl. There's only one problem. She doesn't go outside too often. What a shame, right? Ty poznáš Gusta všakže. Vysoký, dlhé vlasy, výrazný. On a ja sa poznáme už dávno, preto som sa aj presťahoval do Portie a otvoril AG Construction. Vieš, Gust má sestru, Ginger. Nádherné dievča, veľmi očarujúca, ale je tam jeden problém, nikdy nechodí vonku veľmi často, škoda však. Supposedly she has a health condition. I'm not sure about the details. Gust gets a little weird when I bring it up, which is where you come in. I need you to track down this mysterious beauty and learn more about her. Once you learn more about her, come back and see me. I'll be waiting. Vraj ma nejaký zdravotný problém. Nie som si istý pri detailoch, pretože Gus je stále čudný, keď to spomeniem. Kde prichádzaš na radu ty? Chcem, aby si vystupoval mysterióznu krásku a zistil čo najviac o nej. Keď sa o nej dozvieš viac, choď príď späť a uviď ma. Budem čakať. Čiže stalker. No a teraz ešte... správy.
Správa, správa, správa zľava. Dobre, quest. Ready for part 2 of my Make Porsche Times number 1 action plan? Pripravený na čas 2 urobiť porťanské noviny číslom 1? Erwa and I have been drawing all the illustrations by hand so far, but we're both terrible at art. I even received a letter from Gust telling us to stop drawing. That jerk. For the next part of my plan, we need a camera. Erwa a ja sme kreslili všetky ilustrácie rukou, ale obidvaja sme zlí v umení. Dostali sme dokonca list od Gasa, aby sme prestali kresliť ten hlupák. Takže na ďalšiu časť budeme potrebovať kameru. Dobre? Ah, great! Cameras are so very rare. They only have a few in use at our Atara office. You'll need to talk with the research center about how to make one. Á, skvelé. Kamery sú veľmi zriedkavé. Len veľmi málo je ich v Altara Office. Musíš pohovoriť si s research centrom, ako jedno vytvoriť. Dobre, pôjdeme sa opýtať a rovno vlastne môžeme pridať aj tie. Nie, tie. Vieme čo. Datadisky. Ale datadisky potrebujeme 45. Takže musíme ísť do bane. A dneska je posledný deň, takže môžeme to aj využiť. Budeme sa sústrediť maximálne na... Na čo? Turista. Aha, to je vlastne ešte nepreskúmaná. To som nové dal. Je otázka vlastne, že či budeme sa sústrediť len na ťaženie, alebo sa zameráme na hľadanie tých pokladov. Úprimne povedané, neviem. Ale súčasne potrebujem aj iron, takže asi budem len iron sa venovať. A nestojí to až tak veľa. Teraz sme zarobili veľmi veľa peňazí. Máme tu ďalšiu zásobu. No, ale toto bude veľmi veľa. A potom možno večer nájdeme aj Ginger. I keď to neponáhľa asi. Či? Som neskontroloval, že či je to časovo obmedzené. Dobre, máme 38. 39. Teoreticky, keď budeme mať 50. Počkať, 30 plus 20, 50. Či? No, keby sme mali 50, tak teoreticky to urobia za krátky čas. Čo by sa nám zišlo, lebo potrebujeme konečne tú elektrínu. Bo neviem, či sa mi podarí to ako získať. 41. Neviem, či stamina mi vydrží. Ešte stále sme nedali ďalšie sušiarne. A ešte stále sme nevyužili AK. Dobre, 42. A potom budeme to stihnúť, dokedy zavrú. A typujem, že na kameru opýtajú odo mňa datadisky. Nie, vlastne pri tomto mi neopýtajú. Pri tomto to bude viazané na jednu situáciu. Ale to ešte počka. Skúsime 50. A najprv asi, nie vlastne, ono automaticky pôjde asi do questu. 45. Dobre, poďme. 47. Osem. Ešte dva.
Poď, poď, poď. Deväť. No, čas ma tlačí, poď. Dobre, 50. Pôjdeme cez teleport. No, teleport. Okamžite na konia a ideme. A turista. Taká pekná turistická organizácia. A zasekol som sa super. A camera? Ohoho, you don't need to look too far. Our director has a working one. Ah, kamera. Nemusíš sa ďaleko pozerať, náš riaditeľ má jednu. What do you want? A camera? I have one. Na čo chceš kameru? Čo chceš? Á, kameru. Ja mám jednu. Môžeme si ju zobrať? No, of course not. Nie, pravda, že nie. Pretty please. Veľmi pekne. You know what? I just thought of something. I can give the camera to you on one condition. Vieš čo, môžem ti dať... Ja som si niečo rozmyslel. Môžem ti dať tú kameru aj pod jednou podmienkou. What's that? Ako? We go on a social engagement. Pôjdeme na sociálne stretnutie. Dobre, a teraz dáme Hello? Jej research. Hi. Did you discover something new? Dáme 20. That should be enough data disks. A dáme... Still, if you want to expedite our research, you can submit more data disks. 50% zrychlenie. The more the data corruption on these disks... A minul sme 50 datadiskov, fú. Koľko stojí tento? Toto by som... Dobre, zatiaľ to nechám. Lebo vlastne to s tým sa zasobujú tie posledné, čo sme teraz získali. Z research centra. To comprehensive cutter. Alebo niečo také. Viem tu postaviť, ale vlastne nemáme energiu na to, aby sme to aby to fungovalo. No, dobre, títo sú tu. A ja potrebujem dokončiť tie questy. Takže potrebujeme steel. A chýba nám ešte jeden steel. A potrebujeme iron. Dobre, koľko máme peňazí? 15 tisíc, toto je 30. Dobre, tebe dáme toto. Doplniť. Toto tiež doplniť. Máme čas. A máme to. Dobre, dúfam, že ešte stihneme. Ďalší quest. Počkaj, Albert bol teraz tu. Let's see here. Dobre. 2600. A neviem, kedy zatvárajú. Makaj. A posledný? Toto je čo? A my sme ešte mali... Fluffy pendant. Zabudol som na moju lásku. Dobre, na kone. Už nemusíme ponáhľať. Už bez nás to nemôžu dokončiť. No a jak sa postaví Fluffy pendant? Toto tu musím pozbierať. Bo inak nerastú. A už sú 102. Jedlo. To sú už...
Á, to už sú hotové. Takže na ďalší deň budú všetci. Čkať. Dobre. A ešte raz, Fluffy Pendant. Môžem len dva, lebo nemám thread. A zbytočne som to vytvoril, som prišiel materiál. Dobre, 10. Toto môžeme dať a tu dáme resin. Tu budeme mať čím ďalej tým menej. Dobre, aj tu musíme dať. Aj toto budem potrebovať. Dobre, prepneme refill. A nemáme. Dáme cancel. A dáme tu čarku. To je len iron čistý. Refill. Dobre, refill a mali by sme aj nezvyšné. Dobre. A tu je znovu palivo. Wow, veľmi veľa toho pomíňame. Preto chcem už tie, ako sa volajú, elektrínu. No a teraz čo? Môžeme ísť pohľadať Ginger. Možno sa už pohá. Dobre, už sa hýbe. Ginger. Oh. Netrafil som. A zdrhla. To learn more about me? Oh, ahoj. That's so kind of you. Ty sa chceš dozvedieť viac o mne? Oh, aké milé od teba. I do have a health condition that makes it hard to go outside. That's okay. I've developed a few hobbies that I can do inside. Namely, I like to read, and I like to craft little trinkets. I feel that education and creativity are beautiful things that are available to people under any light. Mám nejaký zdravotný problém, čo mi robí ťažko chodiť vonku. Ale je to v poriadku. Našla som si nejaké hobby, ktoré môžem robiť dnu. Menovanie je to čítanie a vytváranie malých vecí. A cítim to, že vlastne výučba a kreativita sú nádherné veci, ktoré sú prístupné pre všetkých ľudí pod slnkom. Come to think of it, I've been looking for a book called Journey to the East. I know it's a classic, but it's so hard to find. The story sounds so dreamy, though. One day I'd like to go on a grand adventure like that. Keď na to myslím, je taká kniha Journey to East. Je to klasika, ale ťažko sa hľadá. To príbeh znie zasnenie. Jedného dňa by som chcela ísť na veľké dobrodružstvo. Dobre, čiže potrebujeme zohnať tú knihu. 100% budeme potrebovať zohnať. Á, v krčme je, super. Počkaj, najprv skontrolujem, neviem či ju nemám. Či som to omylom nenašiel. Pozrime sa. Nie. Kniha. Niečo som našiel. Čo je toto? Journey to East. Super. A dáme sortov, bo máme veľa veci.
potrebujem ešte fluffy pendant. Typujem, že dva nitky. 4, wow. To bude problém. No, poďme dnu. No, kde si? No, všetci. A reading girl, huh? That's good. I like him smart. Come to think of it, I think you can get that book over at the Round Table, Django's restaurant. You might have to play a game or two, but that's no big deal when you're helping a friend like me, right? O, knihomoľka. Mám rád, keď sú múdre. Keď nad tým uvažujem, tá kniha je tu v Round Table. Django Restaurant. Možno budeš musieť hrať jednu alebo dve hry, ale to nie je veľký problém. Pomôžeš kamarátovi. Dobre, ja to už mám. Wow, you actually did it! Thanks a ton, my friend. Don't think any less of me for pursuing a girl in such a roundabout way. It gets complicated when your best friend is her brother. With this book in hand, I'm off to impress the girl of my dreams. Wow, tebe sa to naozaj podarilo. Veľmi veľká vďaka, kamaráte. Nemyslíš si o mne, že prenasledujem to dievča s takýmto okoukastým spôsobom. Je to komplikované, keď tvojim najlepším kamarátom je jej brat. S touto knihou v mojej ruke zapôsobím na ženu svojich snov. Wow, zaplatil poriadne. Hello. Dobre, s tebou pohovorím. I really like making small trinkets, but it's hard for me to gather the wrong... Máme niečo, čo by sme mohli darovať? Nie. Pretože dali sme to jemu. Kámo. Kto tam je, niečo chce? Gail. Nie ty, Gail. Dobre, to ti nedám. No, máme ešte niečo. Nie. Takže teoreticky môžeme ísť a skúsiť urobiť ten pendant. Keď sa to dá. Hrozne pomaly to ide. Budeme potrebovať ďalšie. No, neviem, koľko to stojí. Nie, grinder, toto. No, dosť vacné. A teraz to zobrieme. No, ale toto máme. Ale neviem, či mám... Tieto mám pri sebe. Asi nie. Niekde ju určite mám. Typujem, že aj veľmi veľa by som ich mal mať. Dobre, sort all. A tieto máme. Tu sú. Dobre, hotové. A teraz to niekde posadím. Postavíme. Smola, že nikde nemám miesta. Budeme to musieť asi len tu. Dobre, fiu. No, to bude veľmi tesne. Pozerám, že nemáme ani staminu. Ešte čo by sme mohli? Toto sa pracuje. Mohli by sme ešte doplniť. Aha, už viem. Potrebujeme... Ironwood. Dobre, poďme... Tu.
A tu hore vlastne my sme mali mať. Dobre, na kone a idem hore. Dobre, to by malo stačiť. Dobre, a teraz hľada takéto stromy. Dobre, aj tento môže. Len 4. Veľmi slabo. Toto je tiež Ironwood. Asi nie. Ale toto áno. Nie, bol tam jedno. Dobre, tu máme ďalší. Len 2 kusy. Veľmi slabé to je. A nemáme staminu. Čo môžeme zjesť? Toto? Počkaj, toto máme... Nie, nie, nie. Tak jedine toto. No. No a kde teraz? Dobre, tu máme. Budeme ešte potrebovať. Hlavne je polnoc a neviem, že či budú ešte ich chodiť taxiky. Dobre, toto je škorica. O, dokončí. A znovu nemáme staminu. Dobre, a ešte jeden. Abo už koľko bude. Aj tento. Dobre. Tento nemám šancu zrúbať. Len teraz sa dostať preč. Čo je bližšie? Moment. Skúsime to takto rovno. Našťastie je to prechodné. Len ten koň nemá staminu. A pozde. Musíme investovať do tréningu stamina recovery. Oh, moment. No, to už odpadneme. Čo môžeme ešte urobiť? Nič. A môžeme ešte zadať tieto. Čo teraz sme boli? Dobre, cancel. A dáme Ironwood, presne. 7. A tu dáme ďalšie tieto. A okrem môžeme skôbovať. Dobre, a na dnes bude všetko. Ďakujem za pozornosť, čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.